Takže trošku odmeku, jar sa blíži. Naše zvieratka, kačky, ruanky, v bázni, trošku sa to roztopilo, majú vodu. Tam vzadu majú rybník, ale ešte je celý zamrznutý. No a čo, no? A kačery sa už snažia. Takže môžeme očakávať, za chvíľku to bude, za chvíľku bude znáška. Tešíme sa. Na farme Kohutové sa začína rodiť nový život, bude. Super. No čo poviete? Ale im je, to majú wellnessy. Parádne. Rypu tým zobakom. Aj priklep, ale riadny. No a pozrime sa na nášho oslavenca. Dneska slaví náš najväčší strážca, Leonko. Ku mne! Dneska má rok. Slovenský čuvač. Sadni. Dobrý, môj si, áno, môj. Ideme na prechádzku, ideme. Ideme sa prejsť. Zatiaľ. No, som rád, že pár nepribuzenských slovenských husí, ktoré sme si zaobstarali, tak už sú spolu. Gunnar sa tiež snaží, takže takisto u husy bielej začíname chov a čo skoro bude znáška a dúfajme, že budú aj usadka. Zatiaľ si to takto tu užívajú. Prvé krásne slnečné počasie. No. Pozrime to, divé kačky. Divé kačky. Takže tak. Prechádzka po Kysuckých holech, lesách, horách. S Leom. Leo, poď sem. Poď sem. Leo, ku mne. Poď sem. Poď sem, láska moja. Poď sem, ty oslavenec. No, sadni. Dobrý. Dobrý. Poslušný. Nádhera. Sluníčko. Bielka. Divočáci rozrypali všetko.
ťate. Čo vám poviem? Úžas. Príroda. Tým to bojí teraz s týmto covidom. Treba ísť do prírody. Načerpať vzduch. Čerstvý vzduch. Prísť na iné myšlienky. Nabrať energiu. Slovensko je krásne. Že Leo? Leo, poď sem. Máš dneska tie narodeniny? Poď sem ku mne. Kýcháš. Leo, poď sem. Ku mne, poď sem. Čo povieš? Povedz im niečo. Čo im povieš? Povedz im niečo. Čo? Ako sa máš? Ako sa máš ako ročný? Máš rok. Dneska máš rok. Je ti dobre u toho Peťa? Kašleš na mňa, čo? Kašle na mňa. Teraz domotal si sa. Domotal si sa. Teraz si sa domotal. Domotal si sa. Moja ľaška. Moja ľaška. Moja ľaška. Si sa domotal.